Ja som na niečo, čo sa mi zdá, že sa hýbe. Neviem, či to je strom, že sa mi hýbe, keď ja som v lanovke. Ja nevidím nič na tom displeji, ja len to mierim tým smerom, kde je Igor. Ale mu to ide, ale mu to ide! No ja neviem, či natočím Igora. Ja ho vôbec nevidím. Snažím sa dať foťak tým smerom, ale... Lenže ja, ale vôbec ho netuším. Mír, budete robiť, no. Ale to sa nedalo. Ináč sa ozaj nič vidieť, ja.